Globálnom inštitúte pre výnimočné ženy pracujeme so ženami holisticky. A to je jedno zo základných veľmi podmienok, že sa pozeráme na ženu holisticky, keby 360 stupňov a integrujeme celý jej život. Lebo jedna z vecí, ktoré som si ja uvedomila, je, že na to, aby sme robili rozdiel a naplnili svoj potenciál, potrebujeme mať náš život plne integrovaný. Nie je to o tom, aby sme sa vzdali niečo iného na úkor niečoho iného. A to je veľmi dôležité. Nie je to o tom, aby ja som mala úspech v biznise a nemala vitalitu. Nie je to o tom, aby ja som mala pocit, že musím obetovať svoje manželstvo alebo čas so svojimi deťmi, aby som vytvárala bohatstvo a peniaze v druhej oblasti. Ale ide o to, naše schopnosti naozaj robiť rozdiel, byť naplnené a posúvať všetky oblasti nášho života. A preto my pracujeme s každou ženou, ktorá vstúpi do nášho pola, ktorá participuje v našich programoch holisticky tým, že integrujeme 3 fundamentálne ekológie v jej živote. Je to ekológia, kde ona sa pozerá na samu seba, na jej vzťah k nej. A to je tiež veľmi dôležitá domena. Mnoho žien si neváži, kto je, mnoho žien sa nemá možno úplne rada. A ide o to, aby každá z nás bola krásna, vitálna a šťastná, aby sme boli vnútri plne integrované. A potom je to ekológia, kde sa ona pozerá na svoj vzťah s ostatnými. Na svoje vzťahy k manželom, k deťom, k rodine, priateľom, k jej komunite a plne si to integruje tak, aby to pre ňu fungovalo a aby tam všetko tieklo. A potom je to jej vzťah k svetu. Aby si ona našla svoje miesto vo svete, aby si ona našla to miesto, ktoré jej naozaj patrí, aby vedela, prečo tu je a kto je. A ako pracujeme so ženami, je, že my tie 3 ekológie integrujeme úplne naraz. Lebo z mojej skúsenosti veľa ľudí sa trénuje na to, aby objavilo svoje dary. A potom, keď má čas, možno sa pozrie na svoje vzťahy alebo na svoju komunitu. Alebo ide niekde úplne inde sa pozerať na svoj zmysel života. Ale robí to v inom čase a v inom priestore. A ako fungujeme a pracujeme so ženami my, že tieto 3 ekológie integrujeme naraz v jednom čase a v jednom priestore. A ako pracujeme my so ženami, že ich meníme z planéty na hviezdy. A to je veľmi dôležité. Lebo keď sa pozriete na astrológiu, tak planéta závisí na hviezde, čo sa týka energie a čo sa týka svetla. My na planéte závisíme na Slnku, aby sme mali svetlo a aby sme mali energiu. A mnoho ľudí prežije svoj život tým, že je planéta. A na tom nie je nič zlé, pretože aj planéty potrebujú byť. Ale mnoho viacej žien sa zobúdzajú a stáva sa z nich hviezdy. A môžete to urobiť prirodzene, mne to trvalo takisto dlhšie, alebo to môžete urobiť rýchlo. A keby ja som mala platformu, keď ja som prechádzala cez svoju cestu a stávala som sa hviezdou, tak by mi to určite trvalo tak dlho a nenarobila by som sa tak veľmi, lebo by som mala niekoho, kto ma môže viesť. A keď pracujeme so ženami, tak ich vlastne meníme, aby sa stali z planéty, išli na hviezdu. A čo sa vlastne deje, keď sa tá hmlovina začína dávať do centra, sa zvyšuje teplota a zrazu tam prejde fúzia alebo jadrový výbuch a z tej ženy sa stáva hviezda, začína sa rozžiarovať a zvyšovať svoju silu, ako rozdáva energiu a rozdáva svetlo. A preto sú aj rôzne druhy hviezd. Podľa toho, akú máme veľkú schopnosť naplňať svoj potenciál, žiariť a dávať to svetlo ostatným. Sú zobudzajúce sa hviezdy, sú rastúce sa hviezdy a sú žiariacie hviezdy. A my v Globálnom inštitúte pre výnimočné ženy pracujeme s každou ženou, aby sme ju posúvali z toho miesta, kde je, aby sa mohlo postúpiť na to ďalšie. Zobudzajúce sa hviezdy sú hviezdy, ktorým som bola aj ja a mnoho žien bolo. Sú možno úspešné, ale niekedy sú aj na začiatku svojej kariéry, lebo viac a viac žien si to uvedomuje o mnoho skôr. Ale sú to ženy, ktoré sa pýtajú 3 základné otázky. Kto som? Prečo som tu? A kde idem? A možno sú úspešné, ale majú pocit, dobre, som úspešná, všetci ma obdivujú, nemala by som sa na ich sťažovať, ale vnútri viete, že vám niečo chýba, vnútri viete, že možno ste úspešná, ale zďaleka nenaplňate svoj potenciál, alebo že ste úspešná, ale nie ste naplnená. A je to niečo, čo potrebujete zistiť. A častokrát neviete to pomenovať, ale viete, že vám to chýba. A to je prostredie, v ktorom sa nachádza zobudzajúca sa hviezda. Keď si zodpovie všetky tieto 3 otázky a vie, kto je, prečo tu je a kam ide,
tak sa z nej stáva rastúca hviezda. A to sú ženy, ktoré vidíte, že sú aktívne, lebo už vedia, kto sú, už majú svoju cestu, už sa tam rozbehnú. Nevždy je to elegantné, nevždy je to s eleganciou, ako by sme potrebovali, niekedy si buchneme hlavičku a ideme ďalej. Ale tie ženy sú aktívne a začínajú mobilizovať svoje komunity. A to je gro aj našej práce v inštitúte. Pracovať so ženami, ktoré sú líderky vo svojich komunitách, ktoré sú žiariace, tie stúpajúce hviezdy, aby sme mohli priniesť aj naše vzdelávanie, náš know-how do ich komunít, aby vedeli o mnou tie komunity lepšie spolupracovať a vytvárať synergie. A neskôr tie ženy, ktoré stále rastú tým spektrom, sa z nich stávajú žiariace hviezdy. A to sú naozaj ženy, ktoré keď poviete ich meno, viete ich poslanie a máte úplne jasné, o čom je ich život. A majú okolo seba veľmi veľké komunity, ktoré mobilizujú a idú tým istým smerom.